Ahojte, takže mám tu teraz na opravu satelitný príjimač VU plus Duo. Je to korejská výroba, kvalitný, veľmi kvalitný príjimač, dvojtonerový. No a čo bolo s ním? Proste tento príjimač sa nedal zapnúť zo standby režimu do normálneho režimu. Svietila stále červená ledka, nedal sa zapnúť. No, na internete som si vykoumal takýto návod, že kapacitor, kondenzátor C807 pri tejto chybe býva vadný. Tak som ho skúsil vymeniť, je to tento kondenzátor. Už nový mám pripajkovaný. Není SMD, ale to hádam nevadí. Nik z toho nebude strieľať. Ako vidíte, sú tam SMD kondenzátory aj viaceré. No a už som to odskúšal, aj to nabehlo pekne. Akurát, že ešte mi treba to pripojiť na televízor a zamontovať šasy. Takže si to zapneme do siete. Ako vidíte, príjimač nabieha. Ako vidíte, pekne nám to nabieha. Takže máme za sebou ďalšiu úspešnú opravu. Bolo to veľmi jednoduché, nič zložité, to by ste aj vy vedeli, amatéri. Ja som tiež amatér. Ak sa vám video páčilo, ahojte.